Čas vianočný, slniečkari sú zas útoční. Strýko hneď otázku dáva, kedy padne táto vláda. Teta sa pýta na 13. Nevie, že dôchodky zamietli. Mama tu dúhovou vlajočkou máva, že gejovia majú mať tiež práva. Príďte mi niekto na pomoc. A čo mám pre teba tú najťažšiu otázku? Si šťastný? Čas vianočný, nevedia, že som Fico volič večný.